Príde synčík za mamou a hovorí, mami, môžem sa pozerať na televíziu? Môžeš, miláčik, ale nepúšťaj ju. Priatelia, bude nám končiť prvá časť tohto krásneho programu. No a príde nám posledný náš interpret. Ja hovorím, že je to taký môj druhý anieliček. Je to krásna blondína, tiež sa tu už dneska vyskytla jedenkrát. Má krásnu dušu, má proste má Slávika v hrdle. Nedadarmo si ju Karel Gott vybral samozrejme na svoje koncerty. Prichádza Martuška Vančová. Martuška, na teba čakáme. Ja hovorím, taký krásny anielik. Keď sa ukážeš, tak proste tam sa to všetko rozžiari. Martuška, ty samozrejme na takéto akcie, pretože priatelia, prišla až z Prahy. Z ďalekej Prahy, mala si to tam veľa kilometrov. Vždycky ťa sprevádza manžel, Milanko. Ano, ano, Milanko je tady se mnou. Ano, ja cesta to viem. Byla dlouhá, trvala těch 5 hodin, ale v podstatě to pořád, přátelé, jelo. A když to jede, tak to je velká paráda. No a počkaj, ešte mi prezrať, keď máte také ďaleké štreky, počúvate hudbu, ak áno, akú hudbu, alebo máte tu inú hudbu, to ticho. No, tak já si většinou zopakuju písničky, které budu zpívat. Posloucháme muziku, bavíme se s manželem, prostě je tam legrace, je tam zkrátka všechno. Ano, s Milankou je vždycky legrace, to je pravda. Takže Martička, prosím tě, tady toto provizorné pódium je tvoje. Děkuju, děkuju moc krát. Tak jdeme na to, přátelé, první písnička.